To znamená, že dáme si dnešný program. Skladá sa z takých dvoch hlavných častí. Tá prvá je skôr taká teoretická, tá bude trvať okolo 40 minút a tá druhá tá bude skôr taká na diskusiu, čiže budete mať priestor vy pre vaše otázky a tam si nedokážem odhadnúť dĺžku tej druhej časti. Takže na začiatku vysvetlíme nejaké prvé kroky pri vývoji hry. Predvedieme vám, akým spôsobom vzniká grafika pre browser hru. Následne, ako všetky tieto teoretické a grafické elementy spájame a programujeme, ako testujeme, ako robíme analýzu už funkčných prvkov. A v tej druhej časti, ako som už spomínal, budeme diskutovať hlavne o budúcnosti browser hier, ale samozrejme aj na vaše otázky budeme reagovať. Dobre, hneď na začiatku by som sa vás strašne rád spýtal, čo si myslíte, ako začína alebo ako vzniká taká browser hra. Čo je hneď na začiatku? Čo si myslíte? Aký je váš názor? Čo je prvé? Viete niekto? Nápad? Super. Ešte? Peniaze. OK. Dobre. V podstate sme to trafili, takže na začiatku nejaká myšlienka, nejaký ten nápad, s ktorým následne ďalej môžeme pracovať. Skúsim v následujúcich 4 krokoch ukázať, ako s tým daným nápadom potom môžeme ďalej pracovať. Takže na začiatku si treba uvedomiť, aký žáner je ten náš nápad. Na žáner, aká je to hra, aký je to typ hry. Bude táto hra populárna, bude zaujímavá a budú mať ľudia radi. A v neposlednom rade bavilo by ma vyvíjať túto hru, budem veriť tomu projektu, že bude úspešný. Následne je veľmi dobré si pozrieť prieskum trhu, to znamená, že či už existujú podobné hry, ak áno, koľko ich je, aké z nich sú úspešné, prípadne ktoré sú neúspešné a analyzovať prečo. Prečo sú úspešné, prečo nie sú úspešné. Veľmi dôležité je si uvedomiť, pre koho budem robiť túto hru. To znamená, že nejakým spôsobom si zadefinujem svoju cieľovú skupinu. To znamená, že budem rozmýšľať o veku hráčov, ideálnou veku hráčov pre tú našu hru. Tým spojité je samozrejme aj jej náročnosť. To znamená, že či tú hru spravím veľmi jednoduchú, úplne ľahkú na pochopenie, alebo či skôr pôjdem na väčší záber, do hĺbky pre fajnšmekrov. V neposlednom rade je to samotný biznis model hry. To si treba na začiatku hneď uvedomiť, akým spôsobom bude tá hra fungovať. To znamená, že či očakávam od tej hry, aby sa dokázala postaviť na vlastné nohy, aby si zarábala na svoj vývoj, alebo ju budem stále nejakým spôsobom dotovať. Je to veľmi dôležité hneď na začiatku si definovať taký biznis model hry. Medzi také základné rozhodovania, to už bolo spomenuté aj na predchádzajúcich spotoch, sú modely freemium a premium. Takisto veľmi dôležité je si na začiatku vedomiť, že či budem umožňovať hráčom za platby výhodu, alebo či len hráčom za platby umožním nejaké komfortné funkcie, povedzme nejaké štatistiky. OK, mám nápad, mám nejakú predstavu, aký žáner by to mohol byť, aká by to mala byť hra. Čo ďalej? Na začiatku tá hra, ktorá ešte vlastne je v tej príprave, by mala mať nejakú dejovú líniu tej hry. To znamená, že do akého prostredia zasadím tú hru, čoho sa to bude týkať. Hneď od úvodu je veľmi dobré hráčovi vysvetliť, do akého prostredia zapadá. To znamená, že už napríklad na nejakej homepage stránke môže byť kúsok toho príbehu, povedzme, alebo už len tá samotná grafika nám bude vysvetľovať, do akého obdobia alebo do akého deju vstupujeme tou hrou. Na každú takúto dejovú časť je veľmi dobré napojiť nejakú hernú mechaniku. Do toho úvodu sa veľmi dobre hodí tutoriál. To znamená, že už toho hráča, ako zavádzam do toho deja, naučím ho základné mechaniky tej hry. Neskôr, ako sa mi ten dej rozbieha, povedzme príklad, pribúdajú nové postavy, tak takisto môžem zadávať tomu hráčovi ďalšie a ďalšie nové veci, ktoré má v tej hre plniť a napríklad môžu mi tieto nové úlohy zadávať tieto práve príbehové postavy. Ako hráč postupne získava v hre skúsenosti, to znamená, že už je nejak skúsenejší, už má väčšiu kariéru, do hry môžeme dávať tie ťažšie a zložitejšie prvky, napríklad ako sú Guild Wars, to znamená, že môžeme dať aj nejaké kluby, nejaké aliancie, nejaké skupiny tých hráčov. Tam už je ten príbeh naozaj rozbehnutý a už v podstate hráč vie presne, o čo ide. Ak chceme ísť troška viacej do hĺbky do hry, môžeme do toho príbehu dať aj nejaké komplikácie, nejaké zápletky, nejaké hádanky, nejaké, povedzme, tie záľudnejšie veci a následne na to môžeme dať aj nejaké ťažšie úlohy. Slovo ťažšie úlohy by som rád vysvetlil. Určite nie ťažšie na splnenie, ale skôr zaujímavejšie, pretože hráč chceme, aby bol úspešný v tej hre. To znamená, že aby ho to bavilo.
Počas celého príbehu je veľmi dôležité, aby hráč vedel, čo je jeho cieľom. To znamená, že hneď na začiatku by trebalo vedieť, akým cieľom vlastne je to hranie, čo je na konci, aká je tá vízia. Aby sme to hráčovi priblížili, ako je to ďaleko, tak už môžeme od úvodu podľa toho cieľu definovať nejaký ten rebríček, nejaké to dielo, ktoré stávajú, alebo nejaká tá hlavná úloha. V závere hry samozrejme je dosiahnutie tohto cieľa a odozdanie nejakej trofeje, siene, slávy a podobne. Teraz vám ukazujem dve fotky, dve ukážky, v podstate ako u nás vznikal taký dejová línia, dejový príbeh. V podstate sme si rozvrhli na brainstormingu naše levely, vlastne náš život nášho hráča a následne na to sme kvázi viazali nejaké príbehové udalosti. Len môžem prečítať niektoré z nich. V tom leveli sa stretne s mníchom, zaútočí na šéfa strážnikov vo väzení a tak ďalej. Čiže sú to nejaké línie, proste, ktoré sa potom snažíme aj v tých úlohách, aj v celom tom príbehu, v celej tej hre potom dodržiavať. Možno ste si tuto všimli naľavo, dole, vidíte aj nová trénerka so srdiečkom. Ženy a ženské postavy v hrách. Podľa mňa veľmi dôležitá vec, pretože veľa hráčov takéto kvázi osvieženie veľmi privíta. Preto aj v tomto našom konkrétne boxerskom príbehu vystupuje zrazu Lupita Ramos, nejaká trénerka toho boxera, ktorá sa z nenavzdajky proste ukázala a hráč je hneď zaujatý samozrejme nejakou novou zmenou. V podstate ženy aj v ostatných projektoch vystupujú. Môžem ukázať ešte na ukážku napríklad v manažerských hrách. Vyberáte si svoju asistentku, ktorá vám radí počas celej hry. Áno, je tam aj jeden asistent, kto by naozaj veľmi trval na tom. Alebo potom aj vo vojnovej hre môže to byť nejaký generál v ženskej roli, ktorý vám zadáva úlohy, buď ho máte zachrániť, alebo máte plniť v podstate jeho misie. OK, máme nápad, máme nejakú dejovú líniu a všetky tieto myšlienky, ktoré máme v podstate v hlave, chceme dať na papier alebo chceme nejakým spôsobom zhmotniť. Je to strašne dôležitý proces, tento proces sa volá špecifikácia. V podstate my v tejto špecifikácii musíme jasne zadefinovať programátorom, aj grafikom, v podstate aj pre game designerov, čo všetko presne tá hra má obsahovať. Pokiaľ sa táto časť nespraví dobre, tak celý projekt jednak sa môže predĺžovať a jednak môže to ohroziť aj jeho vydanie. Takže veľmi dôležitá časť vývoju hry je práve tá špecifikácia. Skladá sa z textového návrhu, to znamená, že nejaké popisy, to znamená textové dokumenty. Neskôr ukážeme nejaké príklady. Tých je naozaj veľa, preto je to aj taká veľká bublinka. Určite sú to dátové súbory, to znamená, že nejaké čísla, nejaké hodnoty, ktoré potrebujeme k tejto špecifikácii. A v neposlednom rade sú to skice obrazoviek práve pre grafikov. Pár ukážok. Toto sú fotky z našich dvoch brainstormingov. V podstate, akým spôsobom produkujeme my tú špecifikáciu, v podstate aj už základ na tie textové dokumenty. Ono to možno na prvý pohľad vyzerá neprehľadne, ale naozaj to vzniká takým brainstormingovým spôsobom. Chcem sa vás spýtať, ktorí z vás ste sa už zúčastnili nejakého brainstormingu? Zvihnite ruku, aby som vedel. OK, je to taká 1/3. Takže vy, ktorí ste zvihli ruku, možno mi troška prepáčte, aby som vysvetlil, ako taký brainstorming, alebo aspoň u nás, ako taký brainstorming vyzerá. V podstate zadefinujeme si cieľ, čo je našim cieľom v tom brainstormingu. Takže povedzme si špecifikovať nejakú časť hry. Na začiatku sa rozcvičíme, to znamená, že dáme si nejaký ľahký príklad. Môžem povedať, vymyslíte všetky jedlá zo zemiakov, povedzme príklad. Potom sa učí nejaký diablov advokát. Ešte by som povedal, že v tej prvej časti je veľmi dôležité nekritizovať druhé názory. To znamená, že tie názory, tie nápady proste budú pribúdať na tabulu a vašou úlohou je sa inšpirovať z tých nápadov, ktoré práve tí vaši kolegovia napísali. A to je hlavná tá podstata, že nechám sa nielen viesť svojimi vlastnými myšlienkami, ale práve, že sa inšpirujem myšlienkami ostatnými a tedy vznikajú vlastne tie najväčšie a najrozsiahlejšie nápady. OK, ten diablov advokát v druhej časti. Toho jeho úlohou v podstate je hľadať zádrhely v tých vašich nápadoch. To znamená, že ktoré by nemuseli fungovať a vy si ich potom následne obhajujete. Kľudne si takýto brainstorming môžete vyskúšať. Myslím si, že to je celkom zábavné. OK.
takto vyzerajú, povedzme, naše špecifikácie pre jeden projekt. Ja som to aj troška zväčšil, aby ste možno videli, ja som podľa názvov dokumentov, že o čo tam približne ide. Podstatou tohto screenu však je to, že v jednej takej hre, v jednom takom projekte v podstate máme okolo 40 až 50 špecifikácií, nejakých dokumentov, ktoré majú v priemere okolo 10 strán. Sú tam samozrejme menšie špecifikácie, väčšie špecifikácie, čiže môžeme vo všeobecnosti povedať, že sa jedná okolo 400 až 500 stránovú knižku. Tuto už sme nahliadli konkrétne do jedného dokumentu. Sú tam rôzne vzorce, rôzne tabulky jednoduché. Veľmi veľká časť tej špecifikácie je nejaké opisovanie nejakých funkčností, to znamená, že je tam toho naozaj dosť napísaného. Tuto už máme troška väčší hardcore, toto už sú dátové dokumenty. Aj dole v spodnej lište vidíte, že to je naozaj len jedna lišta, jedna tabulka a v podstate máme ich takto viacero. Tieto dátové dokumenty nám v podstate špecifikujú správanie sa každého elementu, kedy má byť odomknutý, s čím spolupracuje, aké hodnoty má, za akých okolností a tak ďalej. Čiže k týmto dátovým dokumentom ešte by som rád povedal, že keď si všimnete prvé 3 riadky, ono to moc nie je vidieť, alebo prvé 4 riadky hore, ale skúsim vám to nejak vysvetliť. Tak jeden z našich programátorov prišiel s nápadom, že prečo to robiť stále takto ručne, my si nejaký textový dokument spravíme a potom tie hodnoty sme ručne prepisovali do kódu. To je všetko super, lebo na začiatku máme čas, ono to ide. Lenže potom príde game designer a povie tieto a tieto a tieto riadky budú inak a zadá ich inak. A potom programátor hľadá, každý človek je omylný a vznikajú chyby a už sú problémy. Preto sme si vymysleli nejaký skript, ktorý nám automaticky číta takéto textové dokumenty, takže vrelo odporúčam. Každý tlpe sme si označili, aby ten skript to vedel prečítať a automaticky sa nám to nahadzuje do kódu. OK, tuto je druhá ukážka, povedzme, takého dátového dokumentu. A prejdeme k tej tretej časti. V podstate myšlienka, ako má vyzerať tá obrazovka, takýmto nejakým spôsobom vychádza z tej hlavy, čiže naskicuje sa to na papier a potom už grafici sa s tým musia popasovať. Tuto vidíme takisto ešte nejakých 6 skíc, v podstate už teraz najnovo pripravovanému projektu Army Duel. A ako to ďalej pokračuje, tak to vám už príde porozprávať Erik. Dobre, tak ďakujem teda. Ja sa už asi predstavovať nebudem. Prepneme, takže OK, ešte o jedno. Ten začiatok už v podstate povedal Andrej, inak počuť ma dobre? Lebo ja sa nepočujem, tak sa spýtam. Takže vlastne zadanie projektu celkoho tak vyzerá asi približne tak, jak Andrej už povedal. Z tohoto asi vychádzame. Je tu vlastne nejaké rozloženie tých grafických elementov, ktoré potom prevádzame do našej grafiky. Takže to je asi na taký úvod. Čo vychádzame na úplne začiatku projektu, je hlavné pozadie celkového projektu, ale podľa toho potom prispôsobujeme ďalšie elementy, ako sú napríklad tlačítka, rôzne ikonky a tak ďalej. A hlavne farby tabuliek. To je asi na taký začiatok. Všetky tie obrázky ešte neupravené získavame z rôznych fotobank. Jednu vám aj ukážem, to je akurát Shutterstock. Ešte zvykneme nakupovať z Dreamstime. To dve sú také dôležité asi pre nás. Zostali sme pri tomto Shutterstocku, lebo toto má lepšie vyhľadávacie spôsoby a je tu oveľa viac obrázkov. V takomto nákupe obrázkov by som povedal asi toľko, že približne takýto nákup obrázkov trvá asi 2 mesiace pre náš projekt. Pre jeden projekt. A tu si treba dávať pozor na to. Tu sú niektoré obrázky určené pre nekomerčné účely. Takže to treba dať pozor pri vyhľadávaní obrázkov. A ešte by som k tomu asi dodal. Ešte tieto obrázky sa snažíme vyhľadávať podľa toho, či predstavujú nejaké emócie alebo nie. Ale ak sa nepodarí také nájsť, tak si ich vytvoríme v podstate sami. Som pozrieť ďalej. Najprv púšťame nejakú beta verziu projektu. Toto spúšťame asi tak po 3 mesiacoch. Potom máme približne ešte 2 týždne na finálne dorábky.
To je asi všetko asi k tomu. A potom, keď dokončíme vlastne nejaký projekt, tak máme približne 2 mesiace na to, aby sme dorábali nejaké banery, nejaké reklamné elementy a tak ďalej. Takže začali sme používať rôzne spoločné elementy, tie vám aj ukážem. Vyzerá to približne takto. Čím máme viac projektov, tak tým viac grafiky musíme vytvárať a keďže to vlastne nestíhame, tak takýmto spôsobom to riešime. Ešte ukážem ďalší spôsob. Hej. Takže vyzerá to asi takto. Ďalej, dobre, opíšem vám asi postup v Photoshope. Akurát som doniesol obrázok, ktorý tuto vidíte na boku. Asi, jak sa to vyrába. Takže začnem asi hneď začiatku. Poskladáme nejaké obrázky, ktoré si povyberáme z týchto fotobank. Dá to nejak takto. A pokračujeme úpravou. Je tu vlastne postup. Vytvoríme nejaké pozadie, dopredu dáme nejaké grafické elementy, ktoré vlastne budú vystihovať daný projekt. Takto. Potom postupne pridávame rôzne efekty, ktoré už možno vidieť na poslednom obrázku. Konečný výsledok vyzerá asi takto. Tam už potom pridáme logo, doladíme nejaký kontrast, farby a tak ďalej, takže takýto je asi približný postup. Posunieme sa ďalej. Smart objekty. Vie vôbec niekto, čo to znamená? Asi nie, čo? Hej, smart objekt vo Photoshope. Na čo sa vlastne používa? Presne tak. Je to aj ukážka, že z malého obrázka sa dá vytvoriť nejaký veľký. Toto používame dosť často, pretože dosť často meníme aj nejaké obrazovky pri nejakých novinkách, takže toto je také dôležité. Ešte by som povedal k tomuto asi toľko, že ja osobne odporúčam strihanie cez masky. A to kvôli tomu, neviem, či sú to nejakí grafici budúci, alebo terajší. Asi nie. Dobre, tak toľko by som povedal tomu ešte, že masky sú dobré na to, že hoci kedy viem vrátiť vlastne vystrihnuté pozadie. A to je dobré pri koncových doľaďovačkách a podobne. Takže toľko asi k tomu. Najčastejšie problémy. Našim asi najväčším problémom je práve obmedzovanie s obrázkami, pretože my nakupujeme cez ten Dreamstime a Shutterstock a veľakrát sa nám stáva, že nemáme vhodný obrázok, tak vlastne, ktoré vystihuje danú emóciu, ktorú potrebujeme, tak to je asi taký najväčší náš problém. Takže sme troška s týmto obmedzení. Posunul by som sa asi ďalej. Takže finalizácia návrhu. Funguje to asi u nás tak, že najprv sa vytvoria nejaké grupy alebo skupiny. My používame konkrétne Gmail, ale rôzne môžete použiť aj iné. Tuto sa pridajú do skupín nejakí ľudia, ktorí potom majú oprávnenie vlastne sa vyjadriť k návrhu. Najprv prídu nejaké pripomienky, najprv nahráme ten obrázok, prídu nejaké pripomienky a potom na konci príde nejaké schválenie. Za to príjem, že asi takto prinesel som aj obrázok, takže toto napríklad máme teraz momentálne na Level Up, keď niekto dostane ďalšiu úroveň. A tomuto asi toľko, že dostávame rôzne pripomienky od A po Z, takže keby sme ich všetky dali dokopy, tak by asi obrázok približne vyzeral takto. Teraz sme akurát naposledy dostali od programátora, že tento chlapík troška vyzerá, ako keby bol vyhulený. Tak vyzeralo by to asi takto. To sme doniesli tak na ukážku, ale nakoniec sme sa rozhodli, že mu stačí pridať tričko, ktoré tuto nebolo. Takže nakoniec toto bola potom už len finálna úprava. Posunieme sa asi ďalej. Dobre, potom už len príde tá finalizácia a potom tieto obrázky my nahráme potom na mail, ktorý ide už kóderom a oni to potom už zapracujú. K tomuto ešte asi toľko, že stala sa nám nedávno taká príhoda, keď sme púšťali akurát Boxing Duel,
že ja som už bol úplne hotový so všetkým, sme čakali na programátorov, dosť často sa na nich čaká. No a ja som už len sedel v kanclíku a čakal, kým všetko doladia, čo treba. A zrazu za mnou nabehli, že sa zistilo, že do príbehu sme dali trénera, ktorý je Černoch a mal to byť Rus. Tak najprv som sa ich snažil presvedčiť, že v Rusku je dosť Černochov, ale nepodarilo sa. Tak tá si prerábka vyzerala asi takto, trvalo to asi 15 minút. Takže z Černocha sa stal Rus, alebo Beloch, som povedal. Takže takéto sa u nás stáva. Ešte konečný výstup, tu by som asi uvedol iba toľko, že používané používame formáty ako napríklad JPEG, PNGčko, to je pri presvitých pozadiach, to asi každý vie. Občas používame aj GIF, ale to hlavne na nejaké banery a tak pohyblivé. Flash moc nepoužívame my konkrétne, ale konkrétne sme použili Flash iba pri jednej hre a to je pri PowerPoint Manager, to vám potom Andrej povie. Tu si treba dávať pozor už pri úplnom ukladaní tých súborov, aby sa dal pozor na kvalitu a na veľkosť súboru, aby tam bol dobrý pomer. A vlastne tieto postrihané už elementy odovzdáme programátorom, ktoré už len zapracujú. Občas odozdávame aj PSDčka, ak niekto vie, čo to je. To sú photoshopárske dokumenty v podstate a tie oni potom postrihajú a zapracujú. Takže asi toľko z mojej strany k tomuto. Ja som ešte nikdy v živote neprednášal, takže som bol troška nervózny, pravdu povediac. Ale dobre, takže dám slovo Andrejovi, ďakujem. Ďakujem Erikovi. Takže máme pripravenú grafiku, máme všetko postrihané, prípadne máme nejaké PSDčka, z čoho sa tešia programátori, že budú tiež strihať. A začíname programovať. Na začiatku, keď už máme pripravený nejakú víziu, ako ten projekt bude vyzerať, ako bude rozsiahly, tak si celý projekt rozdelíme na malé časti. Ako si rozdelíme taký projekt na malé časti, je možno vidieť na tejto tabuli na ľavej strane. V podstate je rozdelený na komplet celý zoznam všetkých taskov, všetkých tiketov, ktoré treba spraviť, dokonca ani nie sú všetky na tejto tabuli. Sú tam zoradené len podľa priority. A následne putujú z ľavej strany na pravú. Tento systém nám zabezpečí práve to, aby programátori mali pripravenú úlohu tak, aby nemuseli zháňať ešte grafiku, aby nemuseli zháňať texty, aby nemuseli sa pýtať, ako to funguje, lebo nie je to jasne zadefinované v špecke. To znamená, že takáto úloha vlastne cestuje cez špecku, ďalej cez prípravu textov a finalizovanie a schválenie týchto textov. Následne ide grafikom, ako sme to už videli, grafici to spracujú a programátor má všetko pripravené na to, aby mohol tento daný ticket alebo daný task spraviť. Následne to putuje na testing. Testujeme to, vysvetlíme potom, akým spôsobom a nahadzujeme to vo väčších balíkoch, v nejakých väčších releaseoch. Inak pre zaujímavosť, toto je systém Kanban. Poznáte ho niekto z vás? Stretli ste sa s týmto systémom? Kanban. Kanban. Káčko. V podstate vzniklo to v Japonsku, v automobilke v Toyote, len tak pre zaujímavosť, ale osvojili si to aj softwarové firmy. V podstate Kanban mám pocit, že je skrátka aj toho štítku, toho post-itu, takže... v podstate v takej hlavnej, aby som to ešte vysvetlil, toto je rozdelenie toho jedného projektu, to rozdelenie na malé časti. Ako firma fungujeme spôsobom, že máme takýto tiketový systém, ktorý mimochodom naprogramoval sám náš šéf projektu, Vraťo. Takže a každý z nás v podstate má svoju vlastnú schránku, kde sa mu pekne stohujú podľa priority úlohy. To znamená, že keď niekto dostane nejaký vytvorený tiket, tak si ho pekne nájde podľa priority vo svojej schránke a následne ho plní. Pokiaľ sa predsa len stane, že mu v prvom tikete niečo bráni, aby ho vyriešil, tak ho jednoducho deleguje na toho človeka, ktorý mu s tým tiketom pomôže a takto ďalej tento tiket cestuje, až kým sa zase k nemu nevráti a kým ho nespraví. Dané tikety potom následne samozrejme sa testujú a kontrolujú. Výhodou takéhoto tiketového systému je práve to, že my potom vieme vypočítať, ako dlho sa robil daný projekt, aké mal náklady, kto koľko riešil nejaké bugy a takýmto spôsobom vieme potom predvídať, ako dlho bude trvať príprava ďalšieho projektu napríklad.
Takéto tasky, takéto tikety následne prideľujeme riešiteľom. Buď je to jednotlivec, alebo je to celý tím, to znamená, že nejaký súhrn ľudí. Samotné programovanie u nás funguje na developerskom serveri. Programujeme v PHP, použijeme databázu MySQL a niektoré veci robíme aj v jQuery alebo v Ajaxe, napríklad nejaké výsumné lišty a podobne. Súčasťou vyhotovenia po týchto daných špecifikáciách je aj schvaľovanie textov. Máme na to nášho človeka, ktorý všetky texty skontroluje, zadefinuje a zadá prekladateľom. U nás fungujeme s prekladateľmi takým spôsobom, že sú to naši pomocníci. Je to naša komunita, ktorá nám pomáha prekladať buď za nejaké virtuálne kredity. Prvé testovanie nasleduje ešte na tom developerskom serveri, kde ho testuje vlastne samotný programátor, čiže samotný riešiteľ, alebo samotný zadávateľ. To znamená, že to zadal napríklad tú špecku. Takto pripravený vlastne ticket, alebo takto pripravený produkt je poslaný na testovanie. Testujeme už na beta servery, na ktorý majú prístup aj naši testery. V podstate je to takisto ako komunita prekladateľov. Je to nejaká skupina ľudí, ktorí nám pomáhajú s testovaním našich produktov, takisto za odmenu nejakých virtuálnych kreditov. Testujeme naozaj tvrdo. Toto je jeden z našich testerov, konkrétne Dario z Chorvátska. Pre ukážku. Na tomto beta serveri následuje samozrejme aj kontrola našimi grafikmi. To znamená, že si pozrú, že či naozaj tí programátori naštýlovali tie obrazovky tak, ako majú vyzerať. Vo väčšine prípadov nie a preto tam ešte prichádza ďalším úpravám. Samozrejme následuje kontrola funkčnosti a hrateľnosti game designerom. Tieto všetky kontroly a všetky testovania nám samozrejme vytvoria aj nejaké ďalšie úlohy a nedostatky, ktoré plníme a následne ich zase nahrávame na daný server. Takto pripravený produkt v podstate je tesne pred spustením a ako také samotné spustenie vyzerá, vám ukážem na následujúcich slajdoch. Tuto sa samozrejme už pripája aj marketing. Úlohou toho marketingu v podstate je informovať celú našu komunitu, to znamená, že vydáme nejakú novinku v hre, prípadne nejaké vyskakovacie okná. Takisto komunitu informujeme na našich facebookových stránkach, na forách, na diskusiách, je to v petičke nejaké verzie, nejaký changelog. A ak ide o naozaj veľkú feature alebo samotný nový projekt, tak neváhame aj s mailingom. Veľmi dôležité tu je spomenúť, že marketing môže takisto ohrievať polievočku samozrejme pred samotným spustením. To znamená, že informovať dopredu, že sa niečo chystá, že niečo spustíme. Na ukážku, keďže sme odvážni, tak sme pripravili odpočítavanie do spustenia projektu. Chcel by som vás upozorniť, že pokiaľ sa naozaj podujmete aj na takúto verziu, tak veľa šťastia, pretože v poslednej sekunde častokrát zistíte, že ste neprekopírovali všetky súbory, ktoré sú potrebné, alebo v poslednej sekunde zistíte, že je tam nejaká chyba v dátume, buď nejaké písmenko prehodené, alebo keď sa vám to naozaj všetko pripraví a ste zodpovední a ste perfektní, tak vám v tej prvej sekunde spustenia príde toľko requestov, že vám padne server. Takže s týmto odpočítavaním radšej opatrne. Keď vydáme už nejaký produkt, nejakú hru, nenecháme ju len tak proste ľadom. Je veľmi dôležité sa pozrieť na to, ako je úspešná, ako je obľúbená. To znamená, že ju nejakým spôsobom analyzujeme. Medzi také základné prvky, ktoré nám napovedia o jej úspešnosti, sú povedzme tie všeobecné metriky ako dávko, mávko, ARPU, ARPUPu alebo retention, pred a po zavedení napríklad. Alebo či už je to proste konverzie registrovaných, konverzie aktívnych, alebo veľmi obľúbenými testami sú práve AB testy, kde sa to vlastne testuje na jednej vzorke S a na jednej bez a následne sa to vyhodnotí. Takisto môžeme merať počty interakcií, ale počúvame aj fóra a naše diskusie a reagujeme aj na podnety zo supportu. Osobne si myslím, že toto je veľmi dobrý kanál, kde naozaj dostávame veľmi veľa zaujímavých informácií a podnetov. Na základe týchto prípomienok alebo na základe týchto metrík potom vieme daný produkt ešte ladiť. Pokiaľ si myslíte, že si pripravíte nejaký prvok alebo nejakú feature a perfektne ju nastavíte a vypustíte a už sa nebudete môcť dotýkať, tak zle uvažujete, pretože až potom zistíte, ako to vlastne v skutočnosti funguje. Je veľmi dôležité potom sledovať práve že tú interakciu a túto analýzu a následne to vyladiť. V posledných mesiacoch sme, dá sa povedať, možno, že aj tak náhodne prišli na takú jednu skúsenosť. Mne sa to veľmi osobne pozdáva.
V podstate naše projekty sú spustené na viacerých serveroch. V podstate doteraz máme nejakých 17 serverov a vydali sme nejaký prvok, nejaký novú feature a z časového hľadiska sme neboli schopní na konci dňa to všetko nakopírovať na jeden server. Preto sme to dali len na jeden z tých 17 serverov. Samozrejme večer sme zistili, že tam má kopec chýb, kopec bugov. My sme to celé vychytali na tom jednom na nešťastie na slovenskom serveri. Všetky chyby sme upravili, spravili, ktoré sme nevedeli odhaliť na testovárskom serveri, pretože tam nebolo toľko ľudí. A takto pripravený produkt sme potom rozdistribuovali na ostatné servere. Čiže toto je celkom tiež zaujímavá poznámka, pokiaľ máte takúto možnosť a máte možnosť aj takýmto spôsobom to vyladiť. Ono to možno znie tak škaredo, že vyladíte to na tej svojej komunite, ale pokiaľ to máte rozložené naozaj po viacerých serverov, aj toto je riešenie. Ako vyzerajú také analýzy? Na ľavej časti vidíte grafy, povedzme tých denných aktívnych užívateľov, dole pod ním mesačný. A možno takú zaujímavosť, tabuľka na pravej strane, kde vidíme štatistiku nášho tutoriálu, jedného z našich projektov. Veľmi sme používali tieto štatistiky, pretože nám dopomáhali k tomu, že nám presne napovedali, akú priechodnosť má daná úloha, povedzme, toho tutoriálu. V prvom riadku vidíme, že tento tutoriál začalo plniť, povedzme, 30 000 ľudí. Prvú úlohu splnilo 88%. Následne vidíme po percentách, ako nám to pekne ubudalo. Priemer bol okolo 2 až 3%. Pokiaľ sme našli úlohu, kde to bolo naozaj viac, tak sme sa na tú úlohu pozreli a riešili sme to a zjednodušili sme to. Je veľmi dôležité tieto miesta odhalovať a spriechodňovať tých ľudí, aby čím ďalej išli vo vašej hre. Ešte možno taká pikoška. V podstate na jednom z našich serverov sme zaviedli 17. úlohu. Vložili sme ju ako 5. v poradí, to znamená, že medzi 4 a 5. A bolo to pozývanie priateľov cez Facebook. Dokonca sme tam dali veľký batón, že túto úlohu môžu preskočiť. Proste len nedostanete malú odmenu, ale môžete ju preskočiť, idete ďalej. Z priemeru 2 až 3% nám to skočilo pri tejto úlohe až na 10%, ktorí ľudí tam proste končili. Že ich to buď nahnevalo, že proste to nie, toto nie je dobrý systém a nám vlastne neprechádzajú do ďalšieho deju hry. Takže takéto analýzy, takéto metriky sú veľmi dôležité a treba ich sledovať. OK, blížime sa k záveru, kde si môžeme v podstate povedať, čo všetko môže ovplyvniť samotný zárobok v hre, v prípade, čo vám môže všetko z toho projektu plynúť. Takže v prvom rade sú to samotní hráči. Čím je ich viac, tým máte väčšie možnosti zárobku. U týchto hráčov treba vyvolať samozrejme nejaké emócie. Je to už naozaj, že rôzne, aké emócie ja som vybral na začiatok 3: radosť, hnev, prekvapenie, ktoré veľmi fungujú. Takisto treba si uvedomiť ľudské vlastnosti, ktoré máme prirodzene dané, máme ich v génoch a pokiaľ ich v hre vyvoláme a pridáme k tomu nejaký monetizačný prvok, tak vieme byť naozaj na základe toho úspešní. Môžeme spomenúť ako závisť, zberateľstvo, objavovanie, netrpezlivosť. To sú všetko ľudské prirodzené vlastnosti. Človek takisto pod časovým stresom koná inak. Človek, pokiaľ má málo času, tak naozaj si nedokáže veľmi dobre, povedzme, úplne všetky veci zhodnotiť. Možno, že môžeme hovoriť o nejakej jemnej manipulácii, ale ten časový limit, pokiaľ tam je zavedený, určite je to plus a takisto aj akcie, povedzme, v tej hre. Už so zberateľstvom súvisí aj tento bod, napríklad unikátne elementy. Len pripomeniem k tomuto bodu, ako sme to vyskúšali my. V podstate každý deň, keď sa niekto zaregistruje do hry, tak automaticky súťaží o nováčika dňa. To znamená, že dáme mu cieľ, pokiaľ dosiahneš z tejto skupiny dnešnej ako prvý 20. level, získaš 300 kreditov. Takáto bola vízia. Na začiatku sme dávali dokonca trička, ale keď sme tieto trička posielali do Argentíny, do Španielska, do Ameriky, to bolo proste na tú logistiku už naozaj že dosť, tak sme sa rozhodli, že OK, bude to 300 kreditov. Ale teraz skúšame práve jeden AB test na jednom z našich projektov, kde ľuďom nesľubujeme 300 kreditov, ale sľubujeme im unikátny avatar, ktorý sa nikdy nedá kúpiť a ktorý pridáva nejaké bonusy do tých skillov. Takže už tu vidíme nejaké prvé výsledky, že je to o niečo lepšie. Že tí ľudia, pokiaľ bojujú o niečo, čo si nemôžu vyčísliť, tak je to troška atraktívnejšie.
Prehľadné štatistiky, komfort, toto je ten systém hry, ktorú vám neskôr ukážem. V podstate takisto vieme zarábať aj na tom, že ľuďom poskytneme nejaký komfort, to znamená, že nejaké tie rozšírené štatistiky, že sa nemusí veľa preklikávať, nemusí mať otvorených 10 tabov, všetko si to vie pozrieť na jednej stránke a rýchlo. Samozrejme pay to win, myslím si, že bližšie predstavovať v vašej hernej komunite, takže v podstate zaplatíš si a máš vyššiu silu, máš výhodu a pre browser hry je to samozrejme aj reklama vhodne umiestnená. Pokiaľ tú reklamu veľmi dobre zabudujete do stránky, to znamená, že naozaj tam nekričí, ale je tam nejakým spôsobom, sa tam hodí, tak tá reklama naozaj má lepší preklik. Samozrejme môžete zadávať už v dnešnej dobe aj Ad4Games nejakým spôsobom zadávať reklamy tam, kde sa niečo načítava. To znamená, že tam, kde ten človek čaká, tak tam mu môžem ponúknuť tú reklamu. Dobre. Na záver len nejaké ukážky, v podstate 2-3, aby som vám ukázal, aký je rozdiel medzi tými hrami, tým browser hrami. V podstate toto je hra pre fajnšmekrov, to znamená, že máte v tejto hre prístup skôr takým detailným štatistikám, detailným opisom, sú tam veľa tabuliek a v podstate štatistik, takto vyzerá jeden hráč, ktorý má pomaly 10 atribútov a samozrejme rozšírené štatistiky, vidíte, koľko zápasov, kedy, aký bol úspešný a tak ďalej, aký mal tréningový proces, všetko na desatinné čísla. Naopak, tu vidíte jednu veľmi jednoduchú browser hru, kde ten atribút má len 3, kde ten hráč má len 3 atribúty a v podstate nič nesleduje, iba ďalšie 3 parametre. V podstate veľmi jednoduché, veľmi rýchle a nič zložité. Dobre, tak my vám ďakujeme za pozornosť a v podstate, ak budete mať teraz na nás nejaké otázky, tak vám ich radi zodpovieme. Počujeme sa. Super. Kto má nejakú otázku? Ježišmaria, vzadu. Tak to musím utekať až dozadu. Na budúce poprosím dopredu. Haló? Ahoj, spomínal si tie štatistiky, že ľudia sú ochotní za to platiť. Keď dáš v prehľadnej forme, tak by ma zaujímalo o tom viacej, že aké percento alebo aké veľké musia byť tie štatistiky, kde ich umiestňuje, že proste kúp si štatistiku a tak. No, otázky a odpovede si za nás zoberiem ja. Ešte raz sa predstavím, volám sa Ivo a mám u nás na starosti také globálne rozhodnutia, že do čoho vlastne ako firma pôjdeme alebo nepôjdeme. K tej tvojej otázke, ono je to pomerne komplikovaná záležitosť, lebo tie štatistiky ako také samo o sebe tú hru nezachránia. A tí ľudia, ktorí tú hru hrajú, majú takú tendenciu proste každý nejakým spôsobom individuálne k tomu pristupovať. Niekto, komu dáš kvantum čísel, ti povie, že sakra, to ste mali oveľa viac tých čísel zo starých sezón, asistencie, tretie asistencie, koľko bitiek mal ten hokejista. Iný ti povie, že už to je moc. Tu skôr u tých štatistík ideme tou cestou, že my do tej hry dávame aj ďalšie komfortné funkcie a je to taký balík veci od typu nahraj si vlastné logá, dresy, až po tie štatistické, že si ľahšie nájdeš veci, nemusíš sa preklikávať a tak. Čiže toto je strašne individuálna vec na to, aby som nejako konkrétne vedel povedať. Ešte možno taká jedna vec, že ono ti to povedia aj tí samotní hráči. To znamená, že oni keď hrajú tú hru, tak oni ti sami povedia, prečo to nespravíte takto alebo takto a ty si potom povieš, no dobre, ale zaplať. Takže aj tí samotní hráči ti to povedia. To záplat, to je kapitola sama o sebe. Ďalšiu otázku má niekto? Ja by som sa chcel spýtať ohľadom tej analýzy, či ste použili nejaké riešenie komerčné, alebo ste si vytvorili vlastné na výpočet tých analýz, štatistik a tak ďalej. Myslím DAO, MAU a tak ďalej. Tak tieto konkrétne, čo si menoval, to sú štandardné nejaké proste parametre, ktoré hovoria buď o aktivite na deň, alebo nejaké iné obdobie plus prípadne iné podobné s financiami súvisiace štatistiky, koľko taký hráč utratí a podobne. Väčšinou je to nejaký štandard, tam sa akurát líši u niektorých štatistík, ktoré máme vlastné, napríklad ponímanie aktivity hráča.
Sú hry, ktoré tvrdia, že majú, ja neviem, 100 000 aktívnych hráčov a za aktívneho hráča považujú človeka, ktorý sa posledný mesiac prihlásil. U nás napríklad je aktívny človek, ktorý má za posledných 7 dní 3 loginy, čiže to je pomerne prísnejšie kritérium. My sme toho názoru, že čím prísnejšie, tým reálnejšie nejakú našu silu to ukazuje, ktorú potrebujeme vedieť reálne odhadnúť v určitom momente, hlavne keď spúšťame nejaký projekt, lebo keď sa živím tým, že mám proste veľa ľudí a nemám, tak pri určitých rozhodnutiach to môže byť dosť zásadný problém. Ďalšia otázka? Mňa by zaujímalo, že koľko máte vy cirka tých hier live momentálne, koľko vám toho beží naraz? No, máme ten Powerplay Manager, čo sa tam ukázala konkrétne hádzaná, tak tam je to také špecifikum. Tam na jednej doméne powerplaymanager.com sa dajú hrať 3 športy súčasne aj úplne oddelene. Hej, že buď len hokej, alebo len futbal, alebo len hádzaná, ale dajú sa hrať aj, že hra všetky 3. Čiže v podstate to sú 3 hry, ktoré majú vlastné finančné modely, vlastný kvázi nejaký biznis plán. A potom máme ďalšie 3 RPGčkové hry, tam ste videli ten Tennis Box a ešte autička a momentálne tá Army je tesne pred spustením, čiže to bude dokopy 7 hra. Celkom hodne. No, ono je to, totiž to je to taký problém, že keď trošku tú komunitu tých hráčov poznáte, tak oni sú veľmi neverní ľudia. Proste začne niečo hrať a po chvíli ho to prestane baviť. Kedysi to tak nebolo, hej, rokmi sa to zmenilo, tým, že kedysi stačilo, že je hra v browseri, paráda, idem hrať, aj kamoši, všetkých zavolám, všetci hráme, nebola žiadna iná, tak som hral tu, tak som sa ja dostal vôbec k prvej, že mi to odporúčil kolega z práce, kde som kedysi pracoval a to bolo super v tom. Ale teraz proste je taký pretlak hier, že udržať si človeka nejakú rozumnú dobu, ja neviem, 2 mesiace v hrania je celkom solidný úspech a aj to sa darí len v malom percente. Takže my sme išli cestou, že skúsime dať viacej žánrových typov a triafame takých tých fajnšmekrov z tej ktorej oblasti. A tým pádom vlastne sa pokúšame nejakým spôsobom z toho systému nájsť tých ľudí zanietených pre tú konkrétnu hru. Výborne. Máme ďalšiu otázku od niekoho? Toto je otázka. Ja by som sa chcel spýtať ohľadne toho, čo som tam tak postrehol, ak som to správne pochopil. Translation, ako ste spomínali toho chalana z Chorvátska, že v podstate, keď chce nejaká komunita z určitej krajiny proste do ich rodného jazyka preložiť, urobiť proste translation tej aplikácie, tak dávate to úplne nejakým hráčom, ľuďom, ktorých vy vôbec nepoznáte, len viete o tom, že hrajú, alebo sú nejakí zanietení v tej hre. No, ten konkrétny človek zrovna bol tester, ale princíp je zhruba rovnaký. Máme taký dvojkolový systém kvázi príjmania takýchto ľudí. Jednak my si ich preklepneme, že ak sa v tej hre správajú, spravidla sú to dlhšie hrajúci hráči, ktorí už nejakým spôsobom v tej komunite sú známi. A konkrétne máme človeka, ktorý je náš vlastne interný človek, ktorý má na starosti PR a preklady. On robí všetky slovenské a anglické texty. A ten človek si pokeca vždycky s človekom, ktorý sa mu prihlási, že by chcel robiť, ak tá jeho angličtina je dostatočná a je to proste človek podľa toho preklepnutia taký, že je schopný normálne niečo robiť, tak v našom túle potom sa zapojí, kontroluje sa nejak jeho aktivita a podobne. Ako je to relatívne komplikovaná vec, lebo ja sa pamätám, že keď sme spúšťali prvý z našich projektov, tak jeden z prvých jazykov, čo sme mali, bola arabčina. A to preto, že to hral jeden človek, ktorého proste v Egypte bavil hokej, čo proste, ja neviem, že taký existuje, tak my sme ho tam mali v tej hre. A on veľkú časť tej hry poprekladal. Ale to bolo práve vtedy, keď tam boli tie teroristické všelijaké útoky a proste hentoto a furt sa rozprávalo, že sa kontrolujú stránky, že či sú tam není teroristické texty. A tak sa ma raz niekto pýtal, že a ty vieš vlastne, čo tam na tých stránkach máte? To Google Translator neexistoval v tej dobe, že by som si čokoľvek preložil, nehrozilo. Tak horko ťažko som našiel človeka, ktorý žil v Prahe a študoval arabčinu. A tak som ho poprosil, že nech námatkovo sa pozrie na tie texty, čo tam píšu. A teraz mal som ho na Skype call a on mi hovorí, že no, tak na úvodnej stránke sa píše, že
Allah je veľký, všetci pôjdete do pekla proste a takéto veci. Tak normálne mi zabehlo, keď mi toto povedal a potom hovorí, ne, delám si srandu, je všetko v poriadku. Takže není to niekedy úplne jednoduché. Máme otázku? Áno, momentálne máme 47 jazykových verzií, takže tá kontrola je celkom obťažná. Mňa by zaujímalo, že ako je to s veľkosťou tímu. Napríklad, keď štartujete nejaký projekt, koľko ľudí treba približne na akých pozíciách a potom, aký je rozdiel, keď už sa to naštartuje a tá hra sa udržiava, že akí noví ľudia pribudnú, alebo či je to zase voľnejšie potom. To ma zaujíma. Trošku sa ospravedlňujem za hlas. Klíma ma zmohla. My sme zhruba 20-členný tím, ale je delený na časti. Takže máme rozdelené tak zhruba pol na pol, že čo robí jedna časť, druhá. Väčšinou robíme na viacerých projektoch naraz. A v podstate robíme v takých relatívne v tomto smere skromnejších pomeroch, že nie je nás nejak strašne veľa. Každý to svoje miesto si musí zastať a najväčšiu časť tvoria asi programátori a potom je tam vždycky z grafik, game design. Napríklad človek na preklady je len jeden, ale teda je zastupiteľný ešte aj ďalšími ľuďmi, keby bolo treba. A je tam veľa externistov rôznych, ktorí proste sa zapájajú do toho na nejakých tých svojich úlohách, ale to sú väčšinou takí, čo nastupujú, keď už nejaká časť tej hry je hotová. Ahoj, mňa by zaujímalo, že aké veľké, alebo ako často sú pače. Že proste, čo všetko to obnáša, ako často bývajú. No, tu sme si prešli celkom veľkým vývojom. Pôvodné pače boli, že hotfixy na živom. Proste čokoľvek došlo, tak sme to hneď bafli. Potom jeden kolega zabudol hore napísaný taký text, ktorý chcel nejakému svojmu nepriateľovi poslať. A nebolo to príjemné vyjadrenie, to sa nahralo na všetky servere, všetci si to prečítali, tak potom sme od hotfixov upustili. Momentálne to robíme tak, že na niektorých hrách pačujeme cca raz týždenne, aj keď ono v podstate väčšina tých chýb sa vychytá ešte v developer fáze alebo na testingu a v niektorých tých hier už není moc čo pačovať, lebo keď nedodávate nejak špeciálne nové komponenty do toho a u tých manažerských to je proste limitované tým, že nevymyslím nový hokejový štatistický element ani nič podobné, tak tým pádom tá hra ide ako je a tam tie patche moc nie sú už. V podstate ono to závisí od veľkosti toho komponentu. To znamená, že my momentálne fungujeme takým spôsobom, že keď sa rozhodneme niečo implementovať do projektu, povedzme pod značkou Duel, tak to robíme rovno pre 3 projekty. To znamená, že ten vývoj trvá približne 2 týždne. Do väčších momentálne sme releaseov ani nešli, pretože máme nejaké iné ešte ciele, čiže 2 týždne približne. Áno, rovno na všetky 3. Komplet všetko naraz nahrávame. A ešte tu bola taká jedna otázka, ja len doplním, že nepoužívame žiadne komerčné analýzy, všetko si programujeme sami. Takže asi tak. Ďalšia otázka? Anybody? Čaute. Čau. Ja mám takú otázku, že Pixelu sa osvedčil také, že special offer na takéto akciové ponuky. Čo sa najviac osvedčilo momentálne práve čo plánujete v tomto segmente spraviť? Je to pomerne komplikovanejšia otázka. Z hľadiska čoho, čo sa najviac osvedčilo? Nejakej finančnej návratnosti alebo z hľadiska nejakej hrateľnosti podľa toho? No v každom prípade, čo nám funguje, čo sa týka finančného, je to, že dávame akcie na nejaké obmedzené obdobie, kde za rovnakú sumu, ktorú si človek zaplatí, dostane viacej nejakých herných komponentov. To je pomerne funkčné a máme teda aj special itemy a aj tie fungujú celkom dobre. Hej. Mali sme takú zvláštnu vec teraz, čo bola marketingovo veľmi úspešná. Spúšťali sme 3. šport v manažerských hrách. Ako vôbec prvá firma, čo viem na svete, čo sme mali 3 manažerské, teda 3. sme to hádzanou docelili a tam vždy je taká otázka, že podľa čoho tí ľudia majú byť rozdelení do líg. Lebo mnohí ľudia žijú v tom, že keď začnú hore,
najvyššej, lebo to je vlastne cieľ hry je vyhrať najvyššiu ligu. A tým si to akože kvázi zľahčia, že z 5. ligy je to problém. Aj keď kvázi tie ich týmy na začiatku sú takmer identické, ale proste ľudia chcú začínať hore. S tým boli v predchádzajúcich športoch veľké problémy, tak teraz sme urobili takú vec, že sa to dalo dražiť za herné kredity. Normálne systémom dražby a najprv síce frflali, že proste ďalšie peniaze a tak ďalej, ale nakoniec to veľmi úspešne zbehlo. Takže napríklad to bolo také celkom zaujímavé. Máte ešte niekto otázku? Hovorili ste, že máte 7 projektov a tých projektov bolo viac a pri spúšťaní ste sa potom rozhodli teda počase, že sú neúspešné a zavreli ste to? Boli aj takéto prípady? A keď áno, tak koľko to vlastne trvá, než sa rozhodnete, že ten projekt je nerentabilný a zavrete to? No, zatiaľ sme neúspešný projekt nemali. Ale ono je to otázka, že čo je neúspešný a čo je úspešný projekt. To je kapitola sama o sebe. My sa snažíme tie projekty robiť tak, aby náklady na ich chod dlhodobo boli akceptovateľné z príjmov od tých hráčov. A to sa nám darí. Takže v tomto smere to OK je. Ale zatiaľ stále čakáme na projekt, ktorý by bol prielomom, aby proste... Tam hlavne... To kritérium toho prielomu je viac menej v tom, nie že ak tí hráči platia, ale akú to má samošíriacu schopnosť. To znamená, že keď to nepodporíš masívnym marketingom, aby ten príchod tých hráčov bol kompenzovaný prirodzeným odchodom a ono sa to potom same šíri. A toto docieliť dneska je strašne ťažká vec a na taký projekt čakáme. Sú tam strašne paradoxné veci, lebo to, čo tu Andrej na začiatku hovoril, že vybereš si nápad, že ktorý máš. V dnešnej dobe proste už není tá éra, kde si prišiel s niečím a teraz nejak to ušolichame a je šanca. Proste není šanca. Hej. Buď to urobíš poriadne a investuješ do toho peniaze a vtedy je jaká taká šanca sa prebiť, alebo máš fenomenálny nápad, ale väčšinou aj za tým potrebuješ nejakého proste finančného investora, ktorý ten nápad podporí a ocení a vtedy sa s tým proste dá prejsť. Je to celkom obťažné. Proste tých hier je toľko, že aby hrali tvoju, tak to vyžaduje fakt, že tráfiť vyslovene na trh. My sme skúšali napríklad žánrovo, hej. Logicky, keď sa zamyslíte, tak máme tam povedzme tie autička a máme box, hej. Podobný štýl hier de facto. Jedno hráš za pretekára, druhé za boxeristu a buduješ si kariéru. A logická úvaha bola taká, že však auta má rád skoro každý a box veľa ľudí ani nevie, čo je. Hej? A ukázalo sa, že paradoxne finančne lepšie vyjde asi ten box, pretože keď už niekto ten box má rád, tak takých hier proste jednak moc nie je a jednak si to vychutná a zahra si to dlhšie a vtedy má aj ochotu zaplatiť. Kdežto autiček je toľko, že proste to len preletelo. Perfektne sa registrujú pri reklamnej kampani, konverzia je tam úžasná, paráda, idem do aut, ale jeho životnosť hry je úplne niekde inde. Hej. Nehovorím, že zlá, ale proste nenaplnilo sa to, čo som ja myslel od aut. Hej. Čiže žánrové minority, čiže malé žánre nie sú stratené. Keď hovoríš o tom, že odkiaľ kam, tak kam vy smerujete v blízkej budúcnosti? Čo ako Powerplay manager bude robiť v najbližšej dobe? Bude to, že browserovky, alebo cítite sa tam doma a vidíte potenciál aj do budúcna? No, za tie roky, čo to robíme, sa aj tie browserovky zmenili. Ja som práve, keď som sem išiel, som sa pozeral, že nejaké staré veci dozadu, čo som mal ja v svojom archíve a jak sme začínali a podobne. A v podstate už samo o sebe tie browserovky sú dneska taká široká škála, kedy si stačila základná definícia, že browserová hra je taká, ktorú hráš v prehliadači a keby si toto dneska popisoval ako toto, že je browserová hra, tak už proste vôbec nevystihuješ to, že čo to vlastne je, lebo tých hier je už také kvantá rôznych typov. Niektoré sú flashové, že hráš len sám, Panderlak beha strieľa, čo hrajú všetci cez obedové pauzy vo firmách, alebo potom hráš niečo na spôsob textovej hry, ktorá sa updateuje raz za čas, jak tie naše manažerské hry, alebo už teraz sú flashové multiplayer hry s krásnou grafikou, kde hráš proti ďalším ľuďom a tiež systémom nejakých kvázi ťahov a dlhodobých akcií, až po
cez tých rôznych klientov de facto sa dá nazvať už nie browserové hry, ale hry, kde hráš cez nejakého klienta, ktorého si nainštaluješ na počítač. A už toto samo o sebe je proste znak toho, že sa tá celá doba mení. My konkrétne určite u browserových hier zostaneme, sme v nich doma a vieme proste reálne, že čo by sme na trh mohli dať tak, aby sa to vedelo na seba zarobiť. Ale je pravda, že otázka je, že kde tie browsery budú zobrazovať. Či ako teraz v počítačoch, laptopoch, čo ešte stále sú v miernej prevahe už len, alebo skôr v mobilných zariadeniach a tam sa bude treba na to zamerať. Čiže my plánujeme určite pozrieť aj po tejto sfére, aj keď zrejme nie priamo aplikačne, lebo väčšina mobiloch majú tie apky, ktoré si sťahujú, ale ide to aj cestou browserovej hry, ktorá je optimalizovaná na prehliadače práve v tabletoch a mobiloch. Takže tam sa budeme musieť na to pozrieť. Čiže myslíte si, že skôr mobilná verzia prehliadača ako nejaká native appka? No, už samo o sebe tá appka má taký zásadný problém, že jej marketing je veľmi ťažký. Hej, proste to není, že zahraj si a niekde na fornách napíšeš, proste to už, tam treba byť top v apkách, aby to fungovalo. A toto docieliť je reálne ťažká vec, sú profici, ktorí to vedia robiť super, hej, a vedia toto proste dostať tie apky hore, aspoň regionálne, ale my sme globálny hráč, to znamená, že reálne není to celkom naša parketa, takže skorej skúsime cez tú našu aktuálnu komunitu. Nehovorím, že apky nebudú, ale budeme ich skôr propagovať cez vlastne tie browserové veci, ktoré už sú v systému, stiahnite si ešte appku do tých mobilov a tak. Asi sa tomu nevyhneme, aj keby sme nechceli, tak by som to skorej popísal. Hej. Ako je to tak, že k tomu toto speje. Keď hovoríš o marketingu, tak jeden kolega videl vašu reklamu na KHL-ke na Slovane. To sa vám oplatí takto, že k tomu si stať strašne o peniazy, nie? No, všeobecne, vieš, sám, že stoja... Ak videl dobre, hej. Videl dobre. Celkovo tie reklamy, neviem, či ľudia majú predstavu, ale 30-sekundový spot sa bavíme o sume možno 10 až 20 tisíc eur na profesionálnej úrovni, že to nie je vôbec žiadna sranda a to ešte nerátam do toho to, že by tam bola hudba z nejakého proste známej pesničky alebo podobné niečo, čo strašne predražuje. My sme mali šťastie. Majiteľ jednej z agentúr, ktoré robia takéto spoty, nás hrá a povedal, že nám s tým pomôže a zaplatili sme podstatne nižšiu sumu a urobili to fakt, že profíci. Najdrahší boli kvázi tí, ktorí to vymysleli, tie spoty, to štúdio, hej, lebo to je celkom ťažké vymyslieť reklamný spot na 30 sekúnd, ktorý má nejakú hlavu aj petu. Takže urobili niekoľko verzií, natáčalo sa to jeden celý deň na Ružinovskom hokejovom štadióne a musím povedať, že všetci sme sa dobre zabávali. Sám som tam bol v komparze, v živote by som netypoval, jak ťažké je si obliecť hokejový výstroj na seba. Ešte pri mojej postave to bolo dvakrát zaujímavejšie. A výsledok bol pozitívny? No, výsledok sú v podstate 3 reklamné spoty na systém toho, že príde do šatne s reálnymi hráčmi vždycky nejaký exot, ktorý ich tam buzeruje a na tom je to smiešné, že proste kvázi každý môže ten tím mať svoj. Je tam taká sexy sekretárka, potom druhé je tam taký český turista kvázi a tretí je tam taký malý chlapec oblečený ako Harry Potter a ako spoty mali úspech, len reálne sa dostať do TV časov, ktoré sú zaujímavé, je celkom náročné. A v tej KHL-ke sme sa dostali tým, že my sme partner Slovana, robíme pre nich proste nejaké turnaje pre ich hráčov a tak, takže tam sme si to kvázi vedeli dostať normálnym spôsobom. A teraz práve ideme do prvej veľkej kampane, ktorú sme kedy robili v telke. A to bude Wimbledon konkrétne a 2 týždne budeme tam vlastne u exkluzívnej telky, ktorá má jediná práva na Wimbledon v našom regióne, tak budeme tam fakt, že nahulení, že na veľa. A sám som zvedavý, že čo to spraví, lebo tá telka sa strašne zle merá. My sme doteraz robili reklamy na internetových stránkach a to je pomerne jednoduché meranie, čiže investuješ takú sumu, vieš, koľko si mal z toho vizitov, registrácií, ak sú aktívni a podobne. Ale v telke to je problém proste, lebo tam tie nepriame príchody to môžu celé zmeniť. No.
Tvrdil mi človek, že mal v televízii Nova v relácii nejakej o varení kvázi kúpenú reklamu na štýl taký, že chlapík varil a na konci dovaril a povedal, že dnešné menu som varil v panviciach od takej a takej stránky a za 3 sekundy ten človek, ktorý si to kúpil, mu klakli všetok teda server, koniec, proste nič, úplne vyhodená reklama do luftu. Ďalší ľudia sa stvrdili, že mal reklamu niekde a že to vôbec nefungovalo, tak ja sám som zvedavý, že či nám to klakne, alebo či to bude fungovať, alebo čo sa vlastne stane, hej. Takže asi tak. V podstate teraz ma napadlo, ako Ivan rozprával o tej reklame v televízii, tak sa nám pred 3 týždňami, alebo pred 4 tiež stala taká zaujímavá vec. V podstate bol nejaký televízny spot takisto a v podstate my máme viacero serverov a každý ďalší server je kvázi nová generácia. Má novú ekonomiku, má nové pridané veci a tak ďalej. A v podstate jeden víkend sa nám stalo, že na tom najstaršom serveri, ktorý bol síce najväčší, lebo keď začínal, mal najväčšiu marketingovú kampaň, ale je najstaršie, tam najmenej future, v podstate aj najmenej doladený, zrazu proste prišlo strašne veľa registrácií cez ten víkend. Tak sme analyzovali, akým spôsobom sa tam to mohlo dostať. A to je to, čo hovorí Ivan, že ono sa to strašne ťažko merá, pretože vy, keď vidíte v televízii tú reklamu, tak vy si zapamätáte možno časť toho webu a čo spravíte? Prídete k počítaču, dáte to do Google a Google vám vyhľadá nejaké výsledky. A samozrejme na prvom mieste bol ten najstarší server, kde tí ľudia začali prichádzať a to sme my práve nechceli. Čiže práve napríklad aj s takýmito problémami sa teraz momentálne pasujeme. Ešte, ako u vás vyzerá prieskum pri novej hre? Teda až sa zaoberáte niečím, čo má ako podklady z reálneho sveta, ako teda napríklad šport, tak to musí stáť na ako hlbokom pochopení danej problematiky. A až by vám teda vyšlo, že chcete, čo ja viem, manažer varenia a nikto za vás nevie variť, tak ako hodíte to proste do šalátu, alebo sa teraz budete 2 mesiace do toho vrtať, alebo si na to najmete nejakých borcov. Ako sa s týmto pasujete? No, je to tak, že my sme to mali vymyslené nejakým takým systémom, že snažili sme sa zistiť od ľudí, že o čo majú najväčší záujem. A fungovalo to tak, že keď ešte sme nemali žiadne športy, dajme tomu tie manažerské, tak bol taký nejaký že waiting list, kde si sa iba do 3 z 10, čo sme ponúkli, mohol nahlásiť, čo spôsobilo, že prirodzene sa nejak odselektovali, že o toto je najväčší záujem a tak ďalej, hej. A je pravda jedna, tak jak som tu už spomínal o tom kvázi minoritnom športe alebo minoritnom nejakom záujme, že momentálne je najväčší záujem o atypické športy, ktoré proste nemajú žiadnu poriadnu hru a sú veľmi zložité aj na vymyslenie. Napríklad poviem zo športov by chceli ľudia biatlon, hej. Ale my máme všetky doteraz kolektívne športy a toto vyžaduje úplne odlišný prístup k tomu celému. A práve cca mesiac dozadu som tak už pri zaspávaní rozmýšľal nad tým, že jak toto nejako rozumne spraviť a poviem ti pravdu, že bude to vyžadovať naštudovanie nielen mnou, ale aj ďalšími členmi tímu, ak sa rozhodneme, že do toho ideme proste dôkladne celý ten šport, lebo my musíme celý ten princíp vymysleť, tú virtuálnu realitu toho športu. Čiže ak neviem variť, manažér varenia nemám šancu spraviť. V podstate ja len potvrdím, čo povedal Ivan. Ono to fungovalo aj napríklad pri boxe. V podstate je nás tam približne teda 20, ako sme už povedali, ale nikto z nás nie je boxerista. Keďže vedenie sa rozhodlo, naše CEO povedalo, že budeme mať box, tak sme išli do boxu. Tak sme museli čítať, museli sme zháňať dokumenty, museli sme sa naučiť teóriu o boxe, museli sme vedieť pravidlá, pretože musel vzniknúť nejaký engine, nejaké livey, nejaké reporty a v podstate len taká historka, že mali sme olympijský šport, olympijský box na 3 kola, ale zistili sme, že je o mnoho zaujímavší, povedzme, ten profesionálny box, pretože ten olympijský volajú ako amatérsky, tak sme dali zápasy s bossmi na 10 kôl. Takže treba veľa čítať potom, zháňať si tú literatúru. Môžem sa vás spýtať, mali ste z čoho žiť, keď ste začínali? No, Ja som to už na minulom spote hovoril, že ja už by som nešiel do tohto dobrodružstva znova, kebyže som teraz tu a nemáme nič, lebo proste tá doba, my sme začínali v 2006 roku a to fakt bolo prajné obdobie aj ekonomicky, proste dali sa zarobiť lepšie peniaze globálne, čokoľvek človek robil, proste peniaze tu boli, to už od 2009 vieme všetci, že není celkom tak a
A my sme to vyriešili tak, že robili sme najprv 3 ľudia, ktorí sme tú firmu založili a robili sme systémom takým, že ja som mal 3 práce a keď som prišiel domov, tak som pokračoval v 4. práci a na čaji a s takými očami som mal jak Dracula, proste som robil tie teórie. Kolega ďalší to kódoval, tomu som vybavil prácu v Rakúsku, ešte tam som mu pomáhal, keďže nevedel nič po nemecky, čo bolo úplne skvelé. Takže tým pádom ale zase lepšie platili, aby on nemusel proste chodiť do normálnej práce, tak ja som mu robil takého kvázi nejaký support tej jeho roboty, čo mal, on bol programátor a ja som kvázi mal u tej istej firmy pre nich robil nejaké veci a proste to bolo také, že fakt, že naplač. Ako, bolo to ťažké, strašne ťažké na začiatku. Už potom, jak sme spustili prvý šport, a už začali z toho ísť nejaké peniaze, tak aspoň na chod to bolo. A my sme išli takou taktikou, že dlho sme boli naozaj len my traja, až keď sa to trošku ukázalo, že vie to niečo z toho spraviť, tak potom sme išli ináč na to. Už sme si prijali ďalších ľudí a tak. Ale dnes naozaj už by som do tohto nechcel ísť a už vôbec nie z garáže a už vôbec nie v noci pri čajoch a proste odporúčam, ak niekto má dobrý nápad, buď nech si skúsi zohnať niekoho, kto mu to zafinancuje, lebo sám sa to nedá dať. To varujem predtým, keď zostane človek sám, tak armáda v obklúčení musí byť viac, proste musí tam byť tá morálka, lebo to človek sa podá, kopu skvelých projektov padlo na tom, že človek bol sám a proste to nedal, hej, lebo to vyžaduje strašnú silu, aj peniaze svoje a proste morálku na to, že nejde mi to, nemám nič a stále a mám beta a gamma verzia a -1, -2, -3 a stále to nemám a nikdy nedokončím. My sme sa dostali do stavu, v tom hokeji to bol náš prvý šport, že proste sme si sadli, 3 spoločníci, všetci unavené trosky a povedali sme si, vážení priatelia, tak teraz my z tejto hry vyškrtáme 1/3 veci a ideme do beta verzie. A bude tá hra s prepáčením na hovno na začiatku, ale ju môžeme vôbec vydať, lebo keď ju nevydáme teraz, už ju nevydáme nikdy. A presne tak sa to aj stalo. Hej? A preto treba radšej proste dať von produkt a aj doladiť, hej? Lebo hrozí tam nedať to vôbec a to je potom holá katastrofa. Ešte máme otázku? Rozmýšľali ste niečo spraviť ohľadom Tower Defense alebo nejakú hru tematicky zameranú na zombikov? To sú teraz také trendy. Tower Defense ja som kedysi celkom hrával, len tým, že naše hry sú výlučne pre multiplayer, tak v hentom je to celkom obmedzené a hrať proti sebe. Ten štýl na to proste není stavaný. A zombikov sme po pozretí si niektorých skvelých filmov zatiaľ sa rozhodli, že zombikov nedáme, počkáme si na upírov a čarodejníkov. Myslím, že miesto pre poslednú otázku? Chcem sa spýtať, spomínali ste ten problém s tými odchodom a príchodom užívateľov, že či ste nerozmýšľali nad Facebookom, alebo to nejako neskúšali, keď ste to skúšali, že aký bol dôvod tam neísť, lebo pokiaľ som dobre informovaný, tak ste tam není. No, my na Facebooku nie sme, ako hru Facebookovú nemáme. A nemáme ju preto, že v časoch, keď sme my začínali, tak Facebook, aj pán Zuckerberg začínal, takže tým pádom sme nemohli moc ho použiť. A časom už sme si proste povedali, že máme to namerané na browsere a ten Facebook jednak ten business plán mení, keďže oni si berú celkom slušný share z toho. A plus nejakým spôsobom nemali sme v týme ani človeka, ktorý by tú implementáciu vedel spraviť, ale pravda je taká, že teraz na jednom projekte s našimi priateľmi budeme robiť, kde na Facebook skúsime takým spoločným projektom sa dostať. Uvidíme, čo to spraví. Takže nezatvorili sme dvere úplne v tom, ale hovorím, ako skôr mobilné apky, než nejaký Facebook plánujeme. A tým browserovkám sa chceme venovať. Ja som trošku pozeral o histórii browserových hier a prečo aj na ne sme sa zamerali, vám môžem povedať na takom príklade, celkom na zasmiatie.
v roku 2010 Google, určite poznáte, že Google svoju hlavnú stránku občas tematicky mení. A je to aj podľa lokalizácie, že napríklad na Slovensku bol Štúr a Jánošík pri nejakých výročiach, proste nebolo tam to klasické Google. Tak v roku 2010 bolo 30 rokov od prvého vydania takej známej hry, ktorú asi všetci poznáte a volá sa, že Pac-Man. Taká gulička, ktorá papala také ďalšie guličky a určite to všetci hrali aspoň raz. A oni mali 30 rokov neuveriteľné v roku 2010 a Google sa rozhodol na poctu ich nahradiť to G v tom Google tým Pac-Manom a tie ostatné písmena boli tie bodky kvázi, ktoré on žere. A dole pod tým Googlom, určite ste si to všimli, je taký zvláštny text, že v angličtine, že I feel lucky, cítim sa šťastný. A tento text zmenili, že insert coin tam napísali miesto toho. A vlož teda mincu. A urobili to na tomto takú zvláštnu štúdiu, že tá hra, ten Pac-Man sa tam dal zahrať vtedy, keď niekto klikol na to insert coin. Hej. A dali to 11 000 ľuďom len zo všetkých užívateľov Google. V ten jeden jediný deň to ukázali 11 000 ľuďom. Všetci ostatní mali pôvodnú tú verziu toho Google. A vypočítali, že zo štandardnej návštevy Google, tejto hlavnej stránky, kde vyhľadávač, ktorá trvá 11 sekúnd, sa to zmenilo na 35 sekúnd. To znamená, že 2/3 času naviac pribudlo tým, že sa stala táto vec, že tí ľudia proste začali hrať hry. A vypočítali, že keby tohto Pac-Mana neukázali 11 000 ľuďom, ale všetkým, ktorí proste Google za deň chodia, tak by, a vypočítali by, že koľko času na tom týmto pádom strávili, lebo to sa dalo tými sekundami vyrátať, tak vypočítali, že suma, o ktorú prišlo národné hospodárstvo sveta za jeden deň tohto činila 260 miliónov amerických dolárov, čo činí čas, ktorý by za 6 týždňov všetci kompletní zamestnanci Google, vrátane top managementu, dostávali plat. Hej. A to ešte prosím pekne podotýkam, že to, že máš kliknúť na I feel lucky, podľa mňa 5% ľudí zistilo. Hej? Že sa zahralo fakt len málo ľudí. Proste to oni tým kvázi nasimulovali to, že nie každý sa chce hrať, alebo proste tak. Čiže proste ľudia majú tendenciu sa hrať v tom browseri a je to proste taký zaujímavý úkaz. Neviem, či si to niekto uvedomil, ale to sú strašné peniaze. Hej? To je za jeden deň takáto suma a len málo ľudí, čo sa hralo, to je proste ľudia sú maniaci. Ja len 2 vety k tomu Facebooku. V podstate na Facebooku nie sme, ale momentálne posledné týždne sa snažíme veľmi využívať práve prostredie toho Facebooku na tú viralitu. To znamená, že dávame rôzne shary, rôzne gifty a snažíme sa nejakým spôsobom dostať čo najviac do povedomia. No a ja už asi úplne na záver by som len povedal, že ak sa predsa len nájde nejaký taký optimista, ktorý do vývoja hier chce ísť, aj sám, tak ja tu ešte chvíľu budem a kľudne mu dám kontakt na seba a aj mu do tých začiatkov poradím. A keby to chce robiť tímovo, alebo tak my budeme radi komukoľvek sa nám ozve. To je taká tá naša herná rodina. My si tu už pomaly medzi sebou tých ľudí premieňame. takže aj keby nie, poradíme bez problémov, len naozaj to vyžaduje pevné nervy. Takže díky, že ste došli. Super.